Drahí bratia a sestry, milí diváci televízie Logos. Sme slávili 50-ticu, slávnosť zostúpenia Svätého Ducha. Veľký grécky filozof Platón rozdelil svet na svet ideí a svet materiálny. On popísal, že človek do istej miery nikdy nevidel spravodlivosť. To je len idea, ale videl spravodlivého človeka. Nikdy nevie popísať presne, čo je poslušnosť, ale videl poslušného človeka. A teda na 50-ticu neoslavujeme ani tak zostúpenie Svätého Ducha, ale to, že sa našli ľudia, ktorí ho prijali. A Duch Svätý robí z týchto ľudí svätých, robí z nich svedkov Kristových. Ja by som chcel touto cestou poďakovať pracovníkom televízie Logos za to, že sprostredkovali to, aby Božie slovo, Božie posolstvo počas týchto ťažkých dní, týždňov preniklo k ľuďom, ktorí ho prijali. A dúfam, že to slovo dokázalo aspoň trochu zmeniť ľudské životy, budovať vzťahy a nasmerovať ľudí k tomu, aby si uvedomili, že aj v týchto časoch, ktoré sú častokrát presýtené konzumným spôsobom života, spôsobom egoizmu, toto slovo dokázalo budovať spoločenstvo a vzťahy vo vnútri rodín, vo vnútri malých spoločenstiev, ktoré sa zišli v chrámoch. Logos znamená slovo. A dúfam, že toto slovo, tak ako hovorí Písmo Sväté, že zostáva na veky. Isté, že je to trošku prehnané, ale predsa len nech toto slovo stále šíri dobro, lásku, pravdu, lásku k spravodlivosti, aby sa v našich spoločenstvách, v našej cirkvi ukázali práve tí ľudia, ktorí prijali toto slovo a sú svedkami toho, že jestvuje spravodlivosť, lebo jestvuje spravodlivý človek, že jestvuje pravda, lebo jestvuje pravdivý spôsob života, že jestvuje láska, lebo sú ľudia, ktorí túto lásku prijali a aj ju realizujú v živote. Nech teda televízia Logos získa čo najviac podporovateľov a stále väčší priestor k tomu, aby toto slovo mohla šíriť a darovať všetkým, ktorí sú vzdialení a budú toto slovo počuť. Sláva Isusu Christu.